Hartbergská škola v Moosbachu je špeciálna pedagogická vzdelávacia a poradenské centrum so zameraním na podporu učenia. Našu školu navštevujú žiaci od 1. do 9. ročníka, ktorí potrebujú pomoc a podporu pri učení. Zvonka sa Hartbergschule zdá ako každá iná škola. To, čo robí učenie tu také špeciálne, sa ukáže, až keď sa pozriete dovnútra. To je to, čo ju odlišuje. Keď žiaci ráno idú do školy, vyučovanie prebieha do poludňa vo triedach. Väčšinu predmetov vyučuje triedny učiteľ. A to je už prvá zvláštnosť našej školy. Jednou z triednych učiteľiek je Jana Gekle. Vďaka triednemu učiteľovi som veľmi blízko svojim študentom. A pretože ich dobre poznám, môžem ich podporiť. A to je tiež možné, pretože máme veľmi malé triedy. Vďaka malému počtu žiakov mám prehľad a môžem sa špeciálne venovať jednotlivým potrebám mojich študentov. Ako triedna učiteľka vytváram každý školský rok pre každého zo svojich žiakov individuálny plán podpory, kde si dôkladne prezriem a zapíšem ich silné a slabé stránky. Keď vytvorím plán podpory, preberiem ho so študentmi a rodičmi, pretože je pre nás dôležité spolupracovať na posilňovaní silných a zlepšovaní slabých stránok. Pre vyučovanie a individuálnu podporu máme iPady. Starší študenti môžu používať iPady aj doma na učenie. Aj 3D tlačiarne, VR okuliare a mnoho ďalšieho používame vo vyučovaní. To nám pomáha urobiť vyučovanie ešte lepším a zaujímavejším. Napríklad v geografii vytvárame model planet nášho slnečného systému pomocou iPada a jeho aplikácií. Po 3D tlači si študentky a študenti modely ručne maľujú. Každé dieťa je jedinečné. Ako dosiahneme, aby každý mohol najlepšie študovať sám a dosiahnuť svoj potenciál? Vyučovanie na škole Hartberg je veľmi individuálne. Úlohy sa prispôsobujú študentom podľa ich silných a slabých stránok a môžu ich vypracovávať vlastným tempom. Individuálna podpora je pre nás na škole veľmi dôležitá. To znamená, že dbáme na to, aby každé dieťa bolo optimálne podporované vo svojich silných a slabých stránkach. Presne preto vytvárame aj digitálne učebné materiály a samostatné kurzy pre našich študentov. Naši študenti sa môžu samostatne učiť napríklad pomocou našich vysvetľovacích videí a mnohých interaktívnych cvičení. Tak si môžu aj po obede doma ešte raz spokojne pozrieť, čo sa stalo ráno v škole. Tieto vysvetľujúce videá prekladáme aj do rôznych jazykov. Momentálne ponúkame 7 jazykov. Pre nás je výhodou, že študentky a študenti, ktorí nehovoria po nemecky alebo nedostatočne, si môžu pozrieť videá v ich jazyku. Okrem triednych učiteľiek a odborných učiteľov je tu veľa ďalších ľudí pre študentov na Hartbergskej škole. Pracovný vychovávateľ pomáha mladším študentom s jemnou motorikou a pripravuje starších na prax a odborné vzdelávanie. Jazykoví lektori a čitateľky pomáhajú študentom, ktorí potrebujú väčšiu podporu pri čítaní alebo nemeckom jazyku. Po vyučovaní dopoludnia starší študenti idú na obedňajšiu prestávku. Tu môžete vykonávať svoje domáce úlohy a jesť spolu s našimi učiteľmi na obed, ak navštevujete popoludňajšie kurzy a potrebujete si oddychnúť. Obed je pripravený staršími triedami v našej jedálni. Študenti si tak preberajú zodpovednosť v školskej komunite a zároveň získavajú skúsenosti pre neskoršie profesionálne vzdelávanie. Po obede sa začínajú PL kurzy. PL znamená praktické učenie a je flexibilná popoludňajšia ponuka na škole v Hartbergu. Ponuka kurzov PL je veľmi široká a poskytuje študentom možnosť nájsť niečo, čo ich teší podľa ich schopností a zručností. Je to skvelá príležitosť pre študentov rozvíjať sa a objavovať nové záujmy a vášne. V športovej oblasti sú dostupné rôzne loptové športy, hokej, jazda na koni, lezenie na lezeckej stene a stolný tenis.
V remeselnej oblasti študenti sa môžu venovať hrnčiarstvu, práci s drevným materiálom a chovom. Existuje mnoho možností pre každého študenta, aby si našiel niečo, čo ho zaujíma a vyhovuje mu. Každý študent má príležitosť rozvíjať svoje záujmy a schopnosti vo vhodnom prostredí. V digitálnom technickom oblasti máme napríklad kurz PL, kde sa zaznamenávajú virtuálne túry s 360-stupňovými kamerami. Ďalším príkladom je stavba a programovanie LEGO robotov pomocou LEGA. Hlavným zámerom pri práci s digitálnymi médiami je pripraviť študentov na digitálny svet, aby boli pripravení na jeho výzvy a možnosti. Naši študenti od hlavného stupňa sa môžu tiež zapojiť do nášho študentského podniku Neon Boards. Vyrábajú longboardy, tlačia textilné výrobky, starajú sa o účtovníctvo firmy a poskytujú kurzy longboardov na iných školách. Naším cieľom na škole Hartberg je tak podporovať našich študentov, aby boli optimálne pripravení na svoj budúci súkromný a profesionálny život. Pre študentov do 9. ročníka. Ak zostanete v triede, ponúkame spoluprácu s Mosbach. Žiaci z triedy V9 chodia raz týždenne na odbornú školu, kde sa učia rôzne povolania. V následnom roku získate základné vzdelanie. Budete sprevádzaní jedným z našich učiteľov. Ako vidíte, Hartberg Schule má mnoho špeciálnych vecí, ktoré môžete vidieť vnútri. Okrem individuálnej podpory ráno, popoludní kurzov a digitálnych médií je pre nás na Hartberg Schule veľmi dôležitá aj ďalšia vec, ktorá nám veľmi pomáha a má veľký vplyv. A to je, že študenti si uvedomia, že škola a najmä učenie môže byť naozaj veľmi zábavné a že potom s radosťou chodia do školy.